Mária. Naša trieda sa zapojila do projektu s názvom Generátor inšpirácie zo Slovenskej národnej galérie, ktorú sponzoruje Kia. Na začiatku roka sme dostali kreatívnu sadu a hodiny výtvarnej výchovy sa zmenili na tvorivú prácu, ktorá podporila našu kreativitu. Sada obsahovala akvarelové farby, tuše, nádoby na sádru, uhlový papier, pauzovací papier, výkresy sádru, keramickú hlinu, strunku na hlinu, škrob, špongie, drievka, bambusové kevky, papierové pásky, diela maliarov Ľudovíta Fúlu a Mikuláša Galandu a iné. Výtvarná aktivita jazyk obrazov. Výtvarná aktivita nás naučila chápať vzťahy medzi farbami a technikou mokrého akvarelu. My ľudia sa medzi sebou dorozumievame rečou. Slová sú našim základným stavebným materiálom. Komunikovať môžeme aj výtvarným dielom. Viete ako? Ide o výtvarný jazyk. Základnými prvkami výtvarného zobrazenia sú napríklad škvrna, línia, tvar, svetlo, farba a materiál. Výtvarný jazyk sa dá naučiť, stačí ho vnímať a tvoriť umenie. Budete potrebovať akvarelový papier, akvarelové farby a štece, pauzovací papier, tuš, papierová páska, aby sa vám nezvonil výkres. Pri používaní správnych farieb nám pomáhal tento kruh. Výkres poriadne namočite vodou a sledujte, ako sa farba na výkrese rozpíja. Potom sme hľadali škvrny, ktoré sme obťahovali tušom. Druhá výtvarná aktivita – miešanie farieb. Na tejto hodine sme sa naučili, že farby sa líšia sítosťou, svetlosťou, tónom. Dostali sme každý malý kúsok samolepky bez toho, aby sme vedeli, čo to je. Samolepku sme sa snažili prekresliť pomocou kopírovacieho papiera a zväčšili a dotvorili podľa vlastných predstav na veľký výkres. Samolepky sme rozložili na seba, snažili sme sa z nich poskladať obraz. Dal nám poriadne zabrať. To isté sme urobili aj s našimi maľbami a vzniklo nám takéto triedne dielo. Tretia výtvarná aktivita. Maliarské experimenty. Pri experimentálnej maľbe vám odporúčame použiť zásteru a vyhrnúci rukáv. Na prvej hodine sme sa snažili namaľovať gesto. Vyskúšali sme frkanie aj obtláčanie. Na druhej hodine sme sa snažili namaľovať zabudnutú desiatu v školskej tašte. Olejom na vysnaženie sme sa snažili napodobniť plesen na chlebíčku či nielbu na jablku. Nezabudnite si svoju desiatu a vždy ju pekne spapajte. Na tretej hodine sme sa naučili malovať pomocou škrobu. Na tému Veľká prestávka v škole. Zo škrobu vody a temperovej farby sme si vyrobili pastu, ktorú sme naniesli na výkres. Do pasty sa dreveným pierkom dali kresliť rôzne tvary ľudí. Štvrtá výtvarná aktivita čiary, tvary, štruktúra. Na hodinách sme sa naučili čiarto foto a vyrobili sme si vlastnú ilustrovanú knižku. Po škole sme hľadali zaujímavé čiary, ktoré sme získali pomocou tlačku na kancelársky papier a vyrobili sme si detektívny príbeh o čiare, ktorá profečala 3 väzové. Piatá vyučovacia aktivita. Vytváranie štruktúr. Na hodine sme pracovali so hlinou a sadou. Pani učiteľka pomocou strunky na hlinu porozdeľovala hlinu. Na pauzovací papier sme si nakreslili naše fantazijné zvieratka, ktoré pomocou drievu sme si okreslili do hliny. Hlinu sme si navlhčili a obrázok vymalovali farbami. Potom stačilo urobiť už len otlačok na výkres. A tu sú naše diela. A to nie je všetko. Z hlinenej doštičky sme si vyrobili misku, namiešali sádru a zaliali naše hlinené práce. Potom sme už len čakali, kým sádra vyschne, aby sme sa mohli pozrieť na náš sádrový odliatok.
bol veľmi krehký, lebo sme si urobili malé misky. Snáď ju radiátor sme si takto pekne vymalovali. Veľa pre vás, budú si majú. Nikdy nejete zvyšky sády do úroda, ktorú by sa mohlo po druge ubrať. 6. vyučovacia hodina. Výtvarná aktivita. Ex libris. Táto hodina bola super. Vyrobili sme si vlastné pečiatky s našimi menami a obrázkami, ktoré slúžia ako štítky na knihy. Už sme vedeli, že potrebujeme naliať poriadne veľa sádry, aby nebola krehká. Plastové poháriky sme ponatierali krémom na ruky, aby sa odliatok dal pekne vyklopiť. Počkali sme, kým sádra vyschne a zatiaľ sme si namalovali obrázok na výkres, ktorý budeme ísť do sády. Obrázok na sádru treba nakresliť zrkadlovo, aby sme vedeli pekne prečítať naše meno. A to nám pomohol pauzovací papier, ktorý stačilo len pretočiť a vytvoril zrkadlový obraz. Pomocou ostrej ceruzky a drielka sme vyrili naše obrázky. Na valček sme naniesli farbu a urobili otlačok. No uznáte, aké pekné štítky na knihy sme si vyrobili. Veríme, že sme vás inšpirovali a možno sami si vyskúšate nejakú aktivitu, ktorá vás najviac zaujala. Teraz vám necháme čas si naše práce popozerať a vdýchnuť tak kúsok umenia. Pripravili sme si pre vás aj malé občerstvenie. Ponúknite sa. Na záver vás prosíme ohodnotiť našu vernisáž, ak sa vám páčila. Hodte smutného zvalíka do sklenej dozy, ak sa vám nepáčila, hodte smutného. Ďakujeme za váš čas a želáme vám krásny deň detí. Ďakujeme. Thank you.